Svetový pohár juniorov v Podhajskej pokračoval v sobotu druhou etapou dlhou 119,3 km. Pretekári absolvovali okruh so štartom aj cieľom v Podhajskej. Na trase ich čakali dve rýchlostné prémie vo Vrábľoch a 4 vrchárske prémie na Hornej Lúke a Manianskej hore. Tak na celom svete sa organizuje 8 týchto svetových pohárov, takže každá krajina chce získať body a preto cestujú aj také krajiny ako je Austrália, aby získali body a vlastne od toho sa odvíja účasť na majstrovstvách sveta. Etapa priniesla niekoľko zaujímavých momentov. V druhom kole sa od pelotonu odpútal líder celkového poradia Elias Dibing. Jeho náskok však nemal dlhé trvanie a v poslednom kole sa do úniku vydali Slováci Timotej Michalík a Jakub Mikuš. Peloton ich však dostihol približne 4 km pred cieľom. O víťazovi druhej etapy aj novom lídrovi pretekov rozhodol až záverečný šprint. Austrálčania v ňom ovládli prvé dve priečky zásluhou Conora Wrighta a Alistera Forsytha. Tretí finišoval Nemec Raoul Esch. Conor Wright sa zároveň obliekol do žltého dresu lídra celkového poradia. It's been a rough 3 weeks for me at the moment. Had 3 crashes and just come back from sickness. I'm just super happy and can't thank my team and half the boys were absolutely unreal today. And I'm just happy I could to get the win for them and make all their work worth it in the end. Radosť slovenským farbám robí aj Timotej Michalík, ktorý si udržal vedenie v súťaži prvoročákov a do tretej etapy nastúpi opäť v bielom drese lídra. Mňa obrovsky teší, že Slováci sa v tejto skvelej konkurencii na tomto svetovom pohári juniorskej kategórie nestratili. Máme dvoch cyklistov v prvej desiatke a ja verím, že ešte budeme útočiť aj na žltý dres. V nedeľu vyvrcholí podujatie treťou etapou so štartom aj cieľom v Podhajskej. Pretekári absolvujú podobný okruh ako v sobotu, tentokrát však v opačnom smere a s menšími úpravami trate. Na programe budú opäť dve rýchlostné a 4 vrchárske prémie, ktoré môžu rozhodnúť o držiteľov zeleného a bodkovaného dresu.